Zatiaľ čo niektorí skočia rovno do akcie, tak ty sa potrebuješ najprv zastaviť, zanalyzovať a zistiť, prečo to vlastne robíš. Možno si typológia osobnosti, teoretik. Človek, ktorý potrebuje mať veci premyslené, skôr než sa pustí do boja. Teoretici sú ľudia, ktorí potrebujú poriadok, logiku a systém. Svet vnímajú cez pochopenie a logiku, nie cez emócie. Milujú proces učenia sa, objavovania princípov a hľadania zmyslu. Keď sa pustia do niečoho nového, potrebujú čas, nie preto, že váhajú, ale preto, že chcú rozumieť každému detailu. Teoretik niekedy môže pôsobiť chladne, no vo vnútri má obrovskú túžbu porozumieť svetu a robiť veci správne. Teoretici sú stratégovia, stavajú systémy, procesy a modely, na ktorých neskôr ostatní stavajú úspech. Najväčšou výzvou je prestať analyzovať a začať konať, pretože práve v akcii sa učia najviac. Ak si sa v tomto našiel, si teoretik, človek, ktorý cez fakty robí celý tým kvalitnejší. Sleduj ma, ak chceš vedieť o ďalších typoch osobností a pomôžem ti pochopiť, prečo práve tvoj spôsob myslenia je tvojou najväčšou silou.